Okrem toho, že vy môžete spisovať otázky a môžete ich potom cez vlastne ústa klásť, tak ja si to teraz predstavím tak, že prejdeme kolo 2, maximálne 3 otázok. Na každého jedného z nich bude najprv otázka osobná a potom bude otázka o cirkvi. Lebo možno, že všeličo o nich osobné neviete, je čas sa to dozvedieť. Potom bude otázka na tému cirkev. Takže v mene Božom teda môžeme začať. A ďakujem, že ľudia v Dubáve sa zaujímajú o dianie v cirkvi, alebo že chcú debatovať o tom, ako si tu žijeme v tom mystickom tele Kristovom a ako by sme si mohli žiť lepšie. Takže, samozrejme, každý z vás čaká prvú otázku. Vidím, že je Sergej, to sa mi páči, tak je to všetko platné, môžeme začať. Jurich, ty ešte nevieš, že je Sergej, ja tieto všetko do polnoci povysvetľujem. Ale všetci čakáte otázku na Juricha, pretože on je tu taký najväčší host, ale ja dám otázku na Luciana. Prvú otázku. Lucian, ty už máš nejaký ten krížik na chrbte, ako sa modlila, áno? A pobehal si už Poľsko, pobehal si dokonca Maďarsko, pobehal si Slovensko a pobehal si aj Rím. Stále si v nejakom kontexte s ľuďmi. Stále si vlastne na nejakej prototypnej farnosti Karlovka, ozrubnej farnosti s ozrubným kostolom, kostolmi. A tak sa ťa chcem opýtať, že stále vzhľadom k tomu, že máš okolo seba ľudí a máš okolo seba aj svojich spolubratov z komunity, cítil si sa ty niekedy sám uprostred veľkomesta, normálne, že sám? Mám krásne funguje. Veľmi často. Veľmi často. Ja si myslím, že to je súčasť kňazského života. Samota. A z toho samotu treba sa naučiť žiť. Ja viem, že keď si s Ježišom, nikdy nie si sám. To je ten duchovný rozmer života človeka, ale je ešte aj ten duševný rozmer, kedy človek cíti tú samotu, ale ja si myslím, že nie je to na škodu veci, áno. Možno aj v poslednom čase dokonca ešte viac sa cítim sám, ako keď som bol mladší. Sem tam ma to vyrušuje, ale naučil som sa s tým žiť. A dávam vietu na škodu veci. Myslím, že dokonca je to pre môj osobný rast. Lucian, ďakujem ti za úvodnosť. Ďakujem veľmi pekne. Ja som sa musel sem prísť poslední, to mi Kose kázal zase. Dobre, takže ďakujem. Ideme na druhú otázku. Patrí Juraj. Ty ešte nech tebe na veci stúba. Juraj, ty si druhé funkčné obdobie provinciál, neviem, čo to viete, ale málo kto vlastne asi nepamätám v roku 90, že niekomu by bratia Františkáni nás tam dvakrát hovoril. Tu prítomnému Juraj vydali. A teraz on už žije tvoje funkčné obdobie, hoci nie za sebou, bola tam nejaká prestávka. A ja by som sa rád spýtal, že za tie roky, Juraj, čo si provinciálom, že či si žil nejaké ťažké rozhodovanie, alebo ktoré rozhodovanie na poste provinciála bolo za tie roky pre teba najťažšie. A možno, že žiadne, možno, že to je iba reprezentatívna úloha prechádzka dužovou záhradou. Tak môže skúsiť povedať, že ktorá situácia v tom úrade provinciála bola pre teba najťažšia, že si cítil úplne, že váhu zodpovednosti na svojich pleciach. Tak, myslím, že pre mňa je to dosť jednoznačné. Sú to vlastne veci, takým technickým jazykom povedané personálne. Takže vnímame v našich pravidlách, v našich konštitúciách, že predstavení má často navštevovať bratov. Tak niektorí možno sa z toho tešia viac, niektorí možno menej, možno aj ja sám by som možno mal niekedy častejšie,
ale ako predstavený mám takú povinnosť s každým bratom sa osobne rozprávať, možno aj tak hlbšie, aspoň raz za určité obdobie, minimálne raz za 3 roky. A niektoré tie rozhovory alebo niektoré rozhodnutia voči bratom, to je pre mňa to najťažšie a myslím si, že to bude také náročné. V niektorých samozrejme človek pociťuje aj tú blízkosť, väčšinou bratia sú riaťackí, ale ako sme rôzni ľudia, a tak niektorí sa schovávajú za nejakú masku, niektorí možno necítia až takú dôveru, možno niektorí majú možno strach a niektorí treba urobiť rozhodnutie, ktoré sa niekomu nemusí teda blízke predstaviť. Takže pre mňa určite najťažšie rozhodnutia sú vlastne svojom bratom, teda sú, keď meníme dispozície bratov, že bude niekto tam, podám, alebo brat nejakým spôsobom by mal byť možno napomenutý a podobne, hoci sa to nestáva, teda často, to je skôr veľmi výnimočná situácia, ale určite tieto veci sú pre mňa osobne tie najťažšie. A keby som ti mal dať doplňujúcu otázku, si niekoho musel v rámci svojho úradu poslať aj domov a povedať mu, že ty sa za Františkána nehodíš a musíš ísť? Áno, stalo sa to. Hej. Našťastie ten brat nemal ešte trvalý záväzok, nemal ešte večné slávnostné sľuby, takže áno, aj to sa stalo. Ľudia, keď si to zoberiete do dôsledkov, že niekto má o niekom rozhodnúť o jeho osude vlastne na celý život, na veky amen. Tiež váha zodpovednosti ako hrom, že to nasmerovanie, že či on má povolanie alebo nemá povolanie, vlastne tá Božia vôľa ako keby sa oznamovala ústami človeka, to je ťažké, takže až mi zabehlo. Ťažké. Ďakujeme, Juraj, za odpoveď. Prvé otázky chodím ešte, ja potom budem sedieť už. Len aby som aj ja sám nedriemal. Mám osobnú otázku na teba. Si pripravený na to? Áno, pán učiteľ. Dobre. Z dôvodných zdrojov som zistil, že ty máš manželku a tá manželka sa volá Boženka. OK. A dokonca ja som bol omilostený sa s ňou osobne stretnúť a spoznať. A tak sa ťa teraz pýtam pred Bohom a cirkvou, že... Áno. Áno a znova áno. To už bolo. Ale teraz sa ťa pýtam. No pozeral stream, vieš, to som musel povedať. Dve otázky v jednej otázke. Hej. Prvé, ona pozerá stream. No tak, dobre si urobil, že si povedal áno. Ale skúsi spomenúť na deň, kedy si ju prvýkrát v živote uvidel a popíš nám ten deň. A druhá otázka, že tu určite sa nachádzajú nejakí chrustíkovia, ktorí ešte nežijú v manželstve, ale s niekým chodia, tak skúsim poradiť, ako spozná človek, že pravá je tá pravá. Ako muž spozná, že pravá je tá pravá a na veky amen ju má pozvať do manželstva, poklaknúť si pred ňou s prsteňom, s bielým očkom a tak. Takže vlastne v jednej otázke dve podotázky, že či si pamätáš na prvý deň, keď si prvýkrát uvidel Boženku a popíš nám trošku ten deň, a druhá otázka je, že ako rozpozná človek, že toto je žena môjho života? Dobrý večer, pochválený Ježiš Kristus. Na veky, amen. Som rád, že som medzi vami, že ma opäť bratia Františkáni pozvali. Ja už som taký nejaký pridružený kočovný člen tímu. Stále na jeden večer sa takto pripojím a som za to naozaj vďačný. A som rád, že som tu, lebo som prvýkrát v Karlovke a vo vašom chráme. Ale aj k Filipovým otázkam, aby som to nezakecával. Ty si vravel, že niektoré tie zážitky, ktoré ti rozprávali chlapi z kasárni, že sa nehodia na toto miesto rozprávať, tak ja neviem, že či si nenastolil tú tému trošku tak, že som teraz v pomíkove, čo všetko povedať a čo nie, ale úprimne ja si presne pamätám nie deň, ale ročník, kedy som stretol svoju manželku.
Ja som chodil do 4. A na základnú školu Juh vo Vránovej nad Topľou a manželka, teda vtedy ešte nie, samozrejme, chodila do 3. A na základnej škole Juh. A vtedy, keď si ešte pamätáte, tak sa v škole takto chodilo do kruhu cez veľkú prestávku a sa jedla 10. A vtedy som prvýkrát sa po nej začal tak pozerať a ona po mne, ale ja som sa po nej pozeral kvôli tomu, že sa mi páčila, ale ona, a ja som až neskôr si to definoval, že dnes by sa to nazývalo, že šikana. Ona z 3. A, malá Boženka, blondínka, ma šikanovala, pretože so svojou kamarátkou Aničkou Mantičovou ma stále v tom kruhu, ako sme chodili, tak oni sa predbiehali, aby ma dobehli a proste mi robili jednoducho zle. A ja som sa ich akože normálne, že bál, tak som sa schovával na chlapčenský záchod. Lebo tam už za mnou samozrejme nemohli, lebo to už pani učiteľka nepovolila. No, takže to je moje prvé, kedy som ja spoznal svoju budúcu manželku. A no až ma postavila tá téma. No a ako človek príde na to, že no všetko je to o srdci. Srdce začne prúčie byť, krv pulzuje, tvár sa červená, ruky sa potia, kropaje sú na tvári. No jasne, že ste si súdení, že to je tá práva. Proste to ti vraví, kričí celé tvoje telo, že áno, že je to ona. Však vtedy som to ešte neprežíval, hej, v tom 4. ročníku, takto vtedy som zachraňoval svoj život na tých chlapčenských záchodoch pred ňou. A potom som nevedel, že sa to otočí a ja ju budem naháňať, lebo ona ma potom istý čas nechcela a takto. A medzi tým ešte prišla do života taká Katka. Joj, dobre to boli pekné časy, akože. No, poďme ďalej. Nezavodníš, manželka pozerá tento stream. Ano. Ale možno aj Katka pozerá, tak som ju chcel zmieniť. Áno. Lebo prvá láska je vždy prvá. Takže ak opomeniem to červenanie tváre, tak všetko, čo si spomínal, poznám iba z kníh. Áno. Ale myslel som si, že na tých veckách si prišiel na to, že to je žena tvojho života. Dobre, poďme k druhým bodom otázok, tie už budú o cirkvi. A ja som slúbil, že budem sedieť, dobre. Takže Lucia, keď som už spomínal, že si pobehal aj Slovensko, dosť veľa rokov si tu, ale aj Rím, kde si mal možnosť podľa mňa nazrieť pod pokrievku tej rímskej cirkvi, respektíve Vatikánu, samotnej kolísky kresťanstva. Tak aký je rozdiel, to nám povedz úplne na rovinu, aký je rozdiel medzi slovenskou cirkvou a tou cirkvou v Ríme? Aj to čas mi dávali takéto otázky, dokonca, že ako sa spovedajú Taliani, ako sa spovedajú Poliaci, ako sa spovedajú Slováci. Nemenovať. Pre mňa nie je to žiaden rozdiel. Naozaj, ako stretol som hlboko veriacich, ako aspoň tak navonok, hej. V Taliansku, v Poľsku, na Slovensku, ľahostajný som stretol v každej inej krajine, dokonca som stretol aj horlivých Maďarov, hej, takže nevidím, skutočne ako ja nevidím rozdiel. Možno vidím rozdiel, hej, medzi povedzme prežívaním viery, praktizovaním náboženstva, povedzme v Bratislave alebo vo Vranove nad Toplou, hej, alebo v mojom rodisku. Vo Vatikáne liturgia je prekrásna, vždy, povedzme, v kostole svätého Michala je jednoduchá liturgia, hej, nespieva sa, všetko sa recituje, ale všetko je o tom istom. Takže ja možno nejaké vonkajšie formy, hej, kvôli nejakej mentalite alebo nejakej tradície, nejakým
Často naozaj aj po talianských skupinách, zvlášť v roku milosrdenstva, ja som sa tešil, že v Ríme prežijem aj jubilejný rok 2025, ale láska k Slovensku ma vrátila naspäť sem, hej. Ale keď bol rok milosrdenstva, kde prichádzali celé skupiny putníkov a bolo vidno, že tá skupina naozaj v tej farnosti farár je aktívny, účinkuje, vychováva, káže, hej. A prichádzala skupina, kde také bolo všetko povrchné, hej. Takže veľa tiež závisí od miestneho kňaza alebo od kňazov, ktorí vedú, vychovávajú ľudí. Ale naozaj určite, keby to bolo možno, keby som bol v Afrike, hej, tak bol by tam nejaký rozdiel, bol povedzme v Latinskej Amerike, ale ja som tu len v tomto našom malom prostredí, či priestore, lepšie povedané, sa pochyboval, takže nevidím, hej. Nepoznám západ, nie Nemecko, Švajčiarsko, takže to nepoznám, ale tu Taliansko, Slovensko, Poľsko, Maďarsko, veľmi sa podobá. Ďakujem. Juraj, Patri Juraj. Na teba mám takú otázku, že poďme teraz k slovenskej cirkvi. Keby som mal povedať jednu črtu, ktorá slovenskej cirkvi chýba a nemala by jej chýbať, alebo možno jednu črtu, ktorú má a radšej keby ju nemala. Tak čo by si povedal? Tak myslím, a to hovorím aj o sebe, že slovenskej cirkvi by prospelo viac takej odvahy. To si tak trošku myslím. Akože vychádzať viac von zo seba, že takého viac sebavedomia. Ty si počul zdravého kázeň asi. Nie, nepočul som to hovoril. kázeň, ale duch je ten istý. Takže to si myslím, že to by, že trošku viac odvahy by sme potrebovali. Dobre, a tú druhú časť teda, že čo má a nemusela by mať? Neviem, by som to tak nejak v globále asi ťažko tak nejak. Ja som nič neurobil. Hej. A to stream. Asi. Neviem. A už ani ja to je jasné znamenie, že máme ísť na Imricha. Asi. Aha. Dobre. Ale vidíte, že tie otázky ako sú kladené, raz, dva, dobre, ano. Že nič nebolo dopredu pripravené. Vidíte, že oni sa tu normálne potia, oni tu pri Filipovi nikdy nič je vopred pripravené. Nie? Áno. Dobre. Takže Imrich, ja som zachytil takú vec, to bolo teraz niekedy na konci januára, začiatkom februára, že konferencia biskupov Slovenska vyjadrila sa k politickému dianiu, ktoré vtedy začalo mierne vrieť, ale vyjadrila sa takým jazykom prívetivým. Hej. A myslím, že ty konkrétne v tom svete kresťanstva ty si hovoril, že no to bolo také nežné pohľadenie, že ty by si predstavoval niečo viac, že by mali proste oni povedať viac a neviem, či si to aj nekonfrontoval s tými evanjelickými biskupmi, ako sa vyjadrili. Tak povedz nám k tomu niečo viac. Čo by mali teda biskupy, ako by sa mali vyjadriť viac aj k tomu, čo sa deje, alebo k tomu, čo sa dialo? Dobrá a zároveň ťažká otázka, ale odpoviem ti na ňu pod jednou podmienkou, že potom ja ti dám jednu otázku. Dobre, streamujeme, nezabudni, áno. Nech sa páči. Nech dostaneme aj teba do hry, lebo zatiaľ nás tu tak psychologicky ovládaš, rozdávaš tie lopčičky a... akože je to úloha moderátora, ja to mám ako Čierny Peter, ja som sa k tomu dostal ako Pilát do kraja, som to nechcel. Ty si tak čierny Andrej akurát, ale... Dobre, k otázke. Na túto otázku nie je jednoznačná odpoveď, pretože
keby sme teraz išli z mikrofónov pomedzi ľudí, tak názory by sa aj tu v našom chráme rôznili. Niektorí by tu boli bratia a sestry, ktorí by povedali, že biskupy by mali byť takí ráznejší a viac sa vyjadrovať k verejnému dianiu a nielen k tým kultúrno-etickým témam, ale aj k témam, ako sú korupcia, ako je vymáhateľnosť práva, ako je spravodlivosť, ako sú nejaké otázky školstva, zdravotníctva, sociálne veci. Viac takých biskupov by bolo treba, ako bol pán biskup Rudko Baláš, ktorý si vedel buchnúť po tom stole a jednoducho povedať si svoje a neklasť si servitku pred ústa. A zas niektorí bratia a sestry by tvrdili niečo opačné. Cirkev by sa nemala vyjadrovať k politike, nemala by sa montovať do tých verejných vecí. Jednoducho nie je dobre, keď to tak funguje, že štát, otec, matka, cirkev a jednoducho, keď sa tam všetci takto bratričkujú biskupy s politikmi a len jemnúčko hryskajú a preberajú ocenenia a jednoducho nebolo by dobre, aby slovom sa cirkev do tej politiky montovala. Takže jedni by chceli, aby toho bolo viac a druhí, aby toho bolo menej. No a teraz ako ulahodiť aj jednej, aj druhej skupine? Tí biskupy to naozaj majú ťažké. A zároveň, veď aj biskupy sú ľudia a nie všetci biskupy sú voliči KDH. Aj medzi nimi sú politické rozdiely a rozdielne pohľady na niektoré vnútropolitické aj zahranično-politické otázky. Neber mi ilúzie. A zároveň biskupy volia KDH, neber mi ilúzie. My ako tu sedíme, ja som si istý, neviem, ako by dopadli naše tu na miestne voľby parlamentné v tejto mini vzorke, ale určite by to nebolo ako pred 89., že by tu zvíťazila jedna nejaká štátostrana, ale niektorí by tu volili tých a iní oných. Takže naozaj nechcem odpovedať, že vyhýbavo, ale na tú otázku, ktorú si ty položil, nie je jednoznačná odpoveď a jednoducho aj v tej slovenskej realite vidíme biskupov, ktorí jednoducho sú ráznejší alebo boli ráznejší, potom sú zase niektorí, ktorí sú diplomatickejší. Kedysi, keď si spomenieme, bolo viac napríklad aj pastierských listov alebo nejakých vyhlásení pred parlamentnými voľbami, ktoré sa týkali nejako politicko-spoločenskej situácie. Dnes je toho menej. Je to dobré, je to zlé? Asi nebudeš spokojný s mojou takou všeobjímajúcou odpoveďou, ale naozaj v tomto dať nejakú univerzálnu odpoveď, že takto by to malo byť a takto, keď sa to bude robiť, tak bude všetko na poriadku. Jednoducho na to jednoznačná odpoveď nie je. Áno, ďakujem ti za odpoveď, hoci ty si sa o tú odpoveď pokúsil v tom februári, ale teraz tá odpoveď je trochu iná, chápem to. A vzhľadom k tomu, že máme málo času, tak na tvoju protiotázku už není čas. A musíme... Ale moja protiotázka je úplne krátka a stručná. A musíme pokračovať ďalej. Nie, musíme držať pravidlá. Ty si dal verejné chlapské slovo, že teda budem mať ja nárok na odpoveď. Ale úplne, že to je otázka jednoduchá. Pater Lucián, on je z iného týmu, tak ja rozumiem, že prečo má sivý habit, ale že ty a Juraj ste rovnaká františkanská rehoľa a máte, že iné otiene. A ja už som sa to minulé v Košiciach chcel spýtať, ale sa tam k tomu nejak nedostalo, tak prečo? Bol na kázni, hoci ja to volám kázeň, ale príhovor, keby si bol na com, tak vieš, že som vysadil poľskú látku a nasadil som už inú, kapitalistickú a tá je trošku belšia. No a myslím, že Juraj má stále z Poľska. Lebo to je dosť taký výrazný otien. Ja mám z Ríma. Ty máš z Ríma. Tak opak je pravdou. Ja mám poľskú a on má rímsku. Hoci podľa svetlosti toho habitu, až by sa mi žiadalo povedať, že ja si pravidelne periem na rozdiel od Juraja. No, že mi to vyťahlo farby, vieš. Ale toto je jediná vec, čo ťa zaujíma, brat. Nemáme väčšie problémy. Ale však ja mám aj prízemné záujmy a otázky, veď prečo nie? Juraj, nemusíme sa o vznešených veciach. Nejaké citáty máš na rukávoch? Nemám. Nemáš? Nemáš. Dobre, vyčerpali sme aj tému aj poslucháčov. Posledná otázka z mojej strany, ktorá s tým súvisí a potom už ideme na vaše otázky cez papieriky. Pozerám, či tu nevidím Joseho. V ňom mám takú istotu, že on mi kývne, že poriadku, ale nekývol. Ľudia, vy všetci traja bratia, ako tu ste. Sestra nám tu chýba. V kristologickom chápaní bratia. Sestry tu máme tu sestry dosť.
Tak moja otázka je taká, že ste za odluku štátu od cirkvi na Slovensku? Ak áno, prečo? Ak nie, prečo? Lucián, nech sa páči. Jednoznačne áno. Jednoznačne áno. Prečo? Myslím, že príliš sme v područí tých jednotlivých politických garnitúr, ktoré v konkrétnom čase spravujú štát. Ja viem, že to nie je záležitosť, ktorú sa dá riešiť z večera do rána, ale je už to 30 rokov, ako máme slobodu a je to skutočne najvyšší čas. Samozrejme, že nie je to záležitosť len katolíckej cirkvi, lebo sa jedná o všetky náboženské cirkvi na Slovensku, aj náboženské spoločenstva, ale jednoznačne máme príliš takým funkcionovaním toho vzťahu cirkev-štát veľmi, ako cirkev máme veľmi zviazané ruky a verím, že raz to bude vyriešené. Ja vidím, ako oveľa je slobodnejšia cirkev v Poľsku. Tým, že nie je tak poviazaná so štátom, ako štát podporuje, ale to nie je niečo, čo povedzme, jak my, že máme riadne príjmy zo štátneho rozpočtu a tak ďalej, že jednoducho biskupy sú odkazaní na štátny príspevok, aby ústredia mohli fungovať, aby pre kňazov mali na platy a tak ďalej. Nie je to dobré. Jednoznačne nie je to dobré. Dobre, ďakujem aj za názor a aj ďakujem, že si naznačil, že teda tie platy duchovných, znamenalo by to, podľa toho, čo ty hovoríš, že v jednom momente prídeme všetci o príjmy. Prežije cirkev na Slovensku? Prežijú rehole? Nemôžeme prísť o príjme, musíme cirkev v spolupráce so štátom aj nájsť iný model financovania, ale to nemôžeme byť až tak závislí na štáte, Áno, treba bol by nejakú cirkevnú dáň a tak ďalej. Neviem, ja nemám teraz hotový recept na to, ako to vyriešiť, ale je taliansky, je nemecký model, je model poľský. Tých modelov vo svete je maďarský model, takže je potrebné, ale bohužiaľ aj moci páni vedia, že my sme na nich odkazaní, na ich tak možno nepekne poviem, nálady a tak ďalej. Ja zdieľam tvoj názor, len ja musím provokovať otázkami, chápeš? Jasné. Juraj, čo si ty myslíš? Teda odluka štátu od cirkvi áno alebo nie? A prečo? Skôr áno. A všetko, čo povedal Lucián, absolútne súhlasím, absolútne. Treba si uvedomiť, že u nás je to dané aj historickou situáciou. Za Márie Terezie sa z kňazov stali štátni úradníci a tento systém vytrváva dodnes. Čiže to má nejaké historické korene. To nerozhodli ani komunisti. To je vec veľmi, veľmi stará. A preto vlastne aj sa musí prestávať možno aj mentalita možno aj veriacich však, pretože v Poľsku, kde kňaz nedostávajú absolútne žiadne platy, pokiaľ neučia náboženstvo alebo niečo také, tak tam ich tí ľudia uživia. Dokonca ešte aj tie opravy teraz sa už dajú aj z rôznych grantových systémov európskych, štrukturálnych alebo všelijakých iných. Ale takisto v Spojených štátoch. Tam si ľudia, ak chcú mať kňaza, tak si ho musia uživiť. A ja by som dodal ešte k tomu jednu vec, že potom tí kňazi sa musia aj veľmi snažiť. A toto je dobré. To hovoríš ako plus. No, ako plus, hej. Dobre. Ďakujem, Raj. Imrich Gazda, cirkevný analytik. Nože nám povedz, si za odluku štátu od cirkvi alebo nie? Jednoznačne áno a súhlasím aj s tým, čo bolo povedané, ale tam treba zdôrazniť to, že už dnes na Slovensku je finančná odluka cirkvi od štátu. Pretože aj keď si to ľudia myslia si to mylne, štát neplatí kompletne plnú činnosť
cirkvi, ale dáva len istý finančný príspevok, Na platy. ktorý sa využíva predovšetkým na platy duchovných a jednoducho má to viacero rozmerov a je to zložitá téma. Na Slovensku máme 18 cirkví a náboženských spoločností, ktoré sú registrované oficiálne na Ministerstve kultúry. Z nich 4 sa dobrovoľne vzdali finančného príspevku, ostáva nám 14. Niektoré sú že veľmi maličké a tie by mali oveľa väčší problém prežiť, ako napríklad katolícka cirkev alebo aj evanjelická cirkev. Jeden taký moment, ktorý mi napadol. Druhý moment, keď spomínam bratov evanjelikov, evanjelická cirkev Augsburského vyznania na Slovensku je v tomto už v pripravovaní sa na túto situáciu, na ktorú skôr či neskôr dôjde, oveľa ďalej. Majú vytvorený tzv. Fond finančného zabezpečenia, kde na základe veľkosti zborov každý cirkevný zbor odvádza nejaký poplatok a je tam nastavený istý systém solidarity, to je presne prepočítané na koeficienty a percentá, zlomky, neviem čo všetko, aby jednoducho ani tí bohatí nemali prebytok, ani tí chudobní, aby jednoducho nestradali a aby sa vytvárala aj istý finančný vankúš, keď k tej finančnej odluke dôjde, aby bolo s čím hospodáriť. Toto mi chýba napríklad v našej väčšinovej rímskokatolíckej cirkvi, že sme ešte nenabehli na tento spôsob myslenia. Ten finančný príspevok pre všetkých tých 14 cirkví, ktoré to poberajú, je vo výške, teraz neviem presne, aké je číslo, lebo som samozrejme nečakal, že padne táto otázka, ale okolo 60 miliónov, myslím, že to bolo naposledy. No čo je to 60 miliónov v rámci štátneho rozpočtu Slovenskej republiky? Čo je to 60 miliónov popri zlodejinách, ktoré sa robia v našej spoločnosti? Čiže to je len, že úplne, že fakt, že nepatrný príspevok, stále pre tie cirkvi dôležitý, ale je to nepatrný príspevok v porovnaní s rozpočtami jednotlivých rezortov na Slovensku. Takže jednoducho už toto dokazuje, že tá finančná odluka tu je. Ale je potrebné, a tým uzavriem, lebo dala by sa tá téma ďalej rozpitvávať, aby sme jednoducho aj my viac v rímskokatolíckej cirkvi alebo celkovo v katolíckej cirkvi na Slovensku uvažovali nad tým, ako viac zapojiť veriacich do spolufinancovania svojich farností, lebo ono je fajn, dá sa niečo do zvončeka, ale to je také trochu nevyspytateľné. A ja si myslím, že v dnešnej dobe, keď už väčšina ľudí z nás, ktorí sme tu asi v produktívnom veku a platíme si za telefóny paušály, platíme si Spotify, platíme si Netflix, platíme si neviem čo všetko možné, jednoducho spraviť si trvalý príkaz a odvádzať svojej farnosti 1 euro, 2 eurá, úplne že zanedbateľnú sumičku, ale keby to urobili všetci, ktorí aktívne tu chodievajú napríklad na bohoslúžby v Karlovke, v Karlovej Vsi, tak už aký by to bol fajn rozpočet, si myslím, pre farnosť, s ktorým by vedela hospodáriť. Čiže jednoducho viesť veriacich aj k tej finančnej solidarite so svojou farnosťou, ale zároveň samozrejme to bude kňazov v jednotlivých farnostiach tlačiť, to, čo si Pater Juraj aj ty povedal, aby sa viac proklientsky, keď to tak poviem, civilne správali. Jednoducho. Lebo proste tí veriaci už budú vedieť na tých kňazov potom viac tlačiť. Jednoducho, keď my prispievame na chod farnosti, keď prispievame aj na tvoj plat, tak chceme, aby si sa aj ty primerane tomu správal. Ale v konečnom dôsledku takáto finančná odluka, som presvedčený, by cirkev urobila oveľa slobodnejšou a tým sa vraciam k tej otázke predtým, ktorú si mi položil, aj vo vyjadrovaní sa vo verejnom priestore, aj vo vzťahu k politikom. Proste nebolo by to také, že sa možno niekedy bojíme jednou rukou hroziť, pretože druhou pýtame ten finančný príspevok, ale jednoducho cirkev by bola oveľa slobodnejšia vo verejnom priestore. Dobre, poslednú a potom už ideme na otázky z košíka. Timotej, môžeš mi to sem dať? Počujte, jednak, že teraz sa na teba Lucián pozeral tak, že čo si povedal 1 euro, aspoň 10 eur si mal povedať na trvalý príkaz. No, ale štatistika je múdra veda a vy ste sa tu všetci štatisticky zhodli, teda aj minorita, aj františkán, aj cirkevný analytik. Zhodli ste sa na 100%, že ste jednoznačne za odluku cirkvi od štátu. Tak predpokladajme podľa tejto štatistickej krivky, že podobne je to aj v konferencii biskupov Slovenska, že sú takto naladení biskupy. Tak prečo sa to doteraz neudialo? Tá odluka, keď to vidíme všetci približne rovnako, alebo väčšina z nás.
Aj na tých najvyšších miestach. Keď už farári to takto vidia, tak predpokladáme, že aj biskupy. Ja si myslím, že je v tom aj tá historická tradícia, že takto to od tej Márie Terezia naozaj tu funguje. A je to pre cirkev, pre biskupov aj pohodlné. No veď keď im niekto núka, že tu máte 60 miliónov, teda myslím pre všetky katolícke cirkvi, rímsko-katolícke možno nejakých 48-49 miliónov z toho môže vychádzať, pretože to sa rozdeľuje podľa zjednodušene počtu veriacich, sú tam aj iné kritériá, že počet duchovných a tak ďalej, ale najväčší dostávajú najviac a najmenší najmenej samozrejme. Tak keď ti niekto núka, akože tu máš, u nás sa povie na východe, že guču peňazí, no tak akože nezoberieš to, no jasne, že to zoberieš. Čiže asi biskupy nebudú prví tí, ktorí začnú kričať, my nechceme tie vaše špinavé štátne peniaze, akože kým tá bude možnosť a biskupy to príjmajú však v pohode. Ja si skôr myslím, že je dôležitejšie to pripravovať sa už dnes na tú situáciu, keď dôjde k tomu seku. Myslím, že aj vás v denníku Postoj samofinancovanie urobilo veľmi slobodnými. To sa mi páči. Bratia, chcete ešte aj vy dvaja odpovedať, či už netreba na to, prečo doteraz odluka není? Myslím, že to, čo Imro povedal, je dostačujúce. Určite aj to, čo si spomenul, že tam, lebo to by sa týkalo všetkých cirkví a naozaj všetky tie cirkvi by mali hľadať ten model toho samofinancovania. A tie malé, jak spomínal Imro, budú najviac postihnuté. Takže možno aj to nejak tak, ale určite, že keby tá atmosféra bola taká, že ideme do toho, tak by sa možno nejakým spôsobom... Ja len poviem toľko napríklad, že nás už väčšinu reholníkov, ktorí nespravujú farnosti, už neplatia biskupy, ale sa podarilo tak nejak osamostatniť, že tie kláštory, ktoré nie sú farnosťami, tak sú reholní kňazi platení skrze konferenciu vyšších reholných predstavených, ale tiež tá konferencia vyšších predstavených čerpa zo štátneho rozpočtu, hej. Čiže a tiež sa na to pripravovalo, to nebolo lusknutím prsta, to je záležitosť, ktorá trvala 10 rokov, kým sa to kým k tomu došlo, a to je pomerne jednoduchá vec, hej. A taká vec, akože úplne sa osamostatniť štátneho rozpočtu. Tak jasné. Žiada sa ti niečo dodať, Lucián? Jedine to, čo my vieme, že na kňazských rekolekciách aj ty vieš, že aj pamätám minulý rok na celobratislavský tiež niektorí kňazi otvorili túto otázku. Ako naši otcovia biskupy a určite je to opodstatnené, hovoria, že povedzme, že to nie je ako štátny príspevok, ale v podstate je to dokonca za dosť učinenie, za tie všetké majetky, za tie krivdy, alebo 50 rokov, či koľko, štát hospodárujú ako cirkevným majetkom. Do dneska nie je ešte veľké percento cirkevných majetkov vrátené, takže často aj z úst otcov biskupov bolo počuť, vráte nám všetko, my od vás ničím budeme chcieť, Dobre. Ale ja si myslím, že ja sa tu tých žien stále, že nám chýbajú tu na diskutujúce ženy a možno keby tu bola reholná sestra teraz medzi nami, tak by povedala a jednu vidím minimálne, ale keď sú tu ešte nejaké ďalšie, tak ma môžete opraviť, že tam problém, alebo najviac v najnevýhodnejšej pozícii sú reholné sestry. Pretože kňazi ten príspevok dostávajú za svoju kňazskú službu, ale reholné sestry, pokiaľ napríklad nie sú zamestnané v zdravotníctve alebo v školstve, že sa napríklad starajú doma o komunitu, alebo sú to napríklad kontemplatívne mníšky a podobne, jednoducho oni v podstate, ak im rehoľa nezabezpečí nejaký príspevok finančný, tak jednoducho oni nemajú stabilný príjem. To má potom dôsledok aj na ich dôchodky, lebo však odvody a všetko, čiže v podstate to, kto je najznevýhodnejší v tomto celom systéme, sú naše reholné sestry. Áno, a osobitne Uršulinky, ak to môžem doplniť, pretože Uršulinky vedú v Trnave napríklad cirkevnú školu, aj tu v Bratislave, aj gymnázium, aj škôlku, a keď chcú robiť nejaké opravy na tej budove, tak idú na biskupstvo prosiť a biskupstvo im povie, prepáčte, ale vy nie ste v našej zriaďovateľskej pôsobnosti, my tu máme iné školy, proste reholu. Keď idú tí predstavení školy za reholou, povedia, prepáčte, my vám skade máme zobrať
reholným sestričkám tie vedché dôchodky a z toho investovať do budovy? V žiadnom prípade. A keď idú na štát prosiť na budovu, tak im povedia, no prepáčte, vy tam máte biskupstvo a máte tam reholu. Takže to je vlastne nechcené dieťa, ako keby. A tie uršulinky to majú veľmi ťažké. To hovorím iba preto, že som videl do toho v čase, keď som tam učil a je to hrozné, že tie iné inštancie sa spomali na koho obrátiť. No, ale teraz budem vám klásť otázky, ako mi idú pod ruku. Dohodnime sa, že kto chce najsilnejšie odpovedať, bude. A potom, kto by už úplne musel tak, že mu vyrazí bok, tak ešte môže dopovedať k tomu, ale jedna otázka na jedného človeka, ktorú si ju z vás troch zoberie. Dobre, aby sme stihli všetky, lebo vidím ešte tu môjho kamaráta Sergeja, on bude chcieť určite do mikrofónu povedať ďalšiu otázku. A možno pri niektorých je napísané venovanie. Že komu je tá otázka venovaná. Ak je pri niektorých venovanie, to poviem, ale toto vyzerá byť všeobecne a je úplne silná, lebo to som vyťal ako prvé a to nemôže byť náhoda. Takže, počúvajte dobre. Keby sa tu teraz prišiel ukázať, alebo keby tu teraz prišiel svätý František, nie pápež, svätý František, bol by spokojný, alebo by urobil reformu? Nepodobáme sa viac na farizejov a zákonníkov ako na Krista? Neviem, kto by chcel odpovedať. A teraz by si mal vyvolávať, lebo to potom sa každý z nás zamyslí a budeme dlho rozmýšľať. Dobre, toto ja si myslím, že ten človek to nemal takú vlastne až veľkú smelosť naformulovať, ale určite to myslel, že to je otázka na nás, ktorí ideme po stopách svätého Františka, hej, že či by neprevracal stoly ako Pán Kristus kedysi a či by nás nevyhnal bičíkom odtiaľto von z toho kostola. Tak teraz mi vyhovuje Lucian, že si domáci, tak povedz. Určite by to neurobil, hej, ako poznáme svätého Františka a on nezdvihol ruku na nikoho. Hej. Ani na žiadneho biskupa, ani na žiadneho benediktínskeho mnicha. Jednoducho František, keď robil poriadok, tak robil so sebou, maximálne so svojimi bratmi. Hej, a to je práve Františková reforma, že on sa nikým a ničím nepohoršoval. Hej, takže s vami by tu určite nerobil poriadok, možno s nami, hej. Ale ako by to vyzeralo, od čoho by začal v našom kláštore, neviem. Tá otázka smeruje k tomu, či bol spokojný a mám pocit, že tá žena, to vidím, že to je ženské písmo, ona nie... Si grafolog. Áno. A dokonca písala to so značnou vnútornou nervozitou, ale zároveň so spravodlivým hnevom. Podľa toho, ako ukladá S a Y, je to jasné. Aj vek vieš odhadnúť? Počúvaj, ale teraz, že toto, že ona naznačuje, že sme sa spreneverili svojmu poslaniu. A na toto skús niečo povedať. Spreneverili sme sa, alebo nie? Nech každý odpovie za seba. Ja nemám taký pocit. Ja sa snažím svoje františkanské povolanie prežívať tak, ako to viem. Jasné, že dá sa lepšie, ale nevyčítam si niečo také, aby som sa musel tu pred vami hanbiť, že nie som poriadny františkán. Ako nechcem povedať, že som dobrý františkán, neviem, že... Hej, ale snažím sa žiť tak, ako to dokážem. Určite mám sa z čoho spovedať. Aby som asi tak možno ešte doplnil, teda keď môžem, že tak, jak to Lucian hovoril, František bol vždy veľmi osobný, hej, čiže on by to ako... Áno, každý z nás vie, kde je jeho Achillova päta, kde má slabé miesto, hej, ale nemyslím si, že by František bol nejaký zúfalý, alebo čo, práve naopak, on by bol veľmi láskavý a povzbudzoval by nás. Že ten jeho projekt ide ďalších 800 rokov. Tak možno nejaké pokrivenia vždy boli, sú aj budú, hej, však už za jeho života to bolo také, že sám rozmýšľal nad tým, že či to je dobré, či to nie je dobré, hej, a však sa vzdal vedenia rehole, ale nikdy nezatracoval bratov, hej, nikoho. Práve naopak, vieme aj z toho listu
listu, čo napísal tomu predstavenému, že keby bol brat, ktorý by 1000-krát zhrešil pred tvojou tvárou, tak ho miluj viac ako mňa. Kvôli Ježišovi. Hej? Čiže... A nechal sa napomínať aj novicmi. Presne. Áno. Dobre, takže prosím, ďalšia otázka. Ak sme ľudia hriešni a všetci tvoríme cirkev, tak prečo v kréde je ten prívlastok, že cirkev je svätá? Je tu viac otázok, takže môžete si to podeliť. Ak je podľa Biblie iba jeden svätý na nebesiach, prečo žijúceho pápeža voláme svätý a biskupov excelencia? Prosím, ty si teraz vydýchol, Imrich, mohol by si skúsiť a bratia potom doplnia. No, aby som povedal, že to je teologická otázka. Ja nie som teológ, takže nechcem sa hrať na kompetentného vo všetkých oblastiach, aj ktoré mne nepriliehajú, čiže týmto som sa elegantne vyhol odpovedi. Len možno na tú tretiu, že excelencia, ja neviem, no, čak ja sa s biskupmi stretám, ale tak nikdy som ich neosloval, že excelencia. Otec biskup, pán biskup, akože stretám sa aj s evangelickami, brat biskup, ako, neviem. Nemám pocit, že by to naši biskupy vyžadovali, že potrebujú byť oslovaní excelencia a boskavať im ruky, nohy. To si myslím, že nie. A tie teologické otázky to nechám tuto na bratov. Prečo je cirkev svätá? To je, myslím, v katechizme, keď ja si dám tie učíme. 2 deci bieleho, čo teraz nám doniesli. Daj sa. Tak sú 4 vlastnosti cirkvi, však to sa učí aj v katechizme a učí sa to aj na teológie. Cirkev je jedna, svätá, katolická, apoštolská. A tak tú svätosť cirkev nemá z toho, že tí členovia, ktorí sú v nej, že sú nejakí bezchybní, ale že je to božsko-ľudská inštancia, v ktorej neomylne pôsobí Svätý Duch Boží. A práve skrze to pôsobenie Svätého Ducha Božieho cirkev je neomylne svätá. Čiže to je to... ten prvok, veď to máme aj v tých omšových modlitbách, aby sa ti páčilo v nás to, čo si zamiloval na svojom synovi. Čiže ano. To je katechetické, to sa bere už v katechizme. Myslím, že áno, že to bolo zodpovedané a táto otázka na to nadväzuje, tak ju prečítam. Choďte do celého sveta, hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. Ako by podľa vás mohla alebo mala vyzerať cirkev? Všeobecná, hierarchická, ako by mal teda vyzerať ten Ježišov príkaz. Robí to dostatočne? Ak nie, čo by mali robiť najviac jednotlivci, laici, aj hierarchická cirkev? Čo by mali robiť naviac? Laici, aj hierarchická cirkev. Aj to, čo si povedal dnes v kázni a potom, čo aj Juraj tu zdôraznil, aj tá odvaha. Vydávať svedectvo. Nie každý vydáva. Pre mňa to, čo svätý František Saleský hovorí, že každý príslušne k svojmu stavu nech vydáva svedectvo o svojom kresťanskom povolaní. A toľko. Ja nech žijem ako reholník, kto je v manželskom stave, nech žije svoje manželské záväzky, hej, tak ako sa patrí. Kto je slobodný, nech žije ako slobodný. Ďakujem. A ja keď môžem za laikov povedať... Áno. A poviem za seba, nie za laikov, nehovorím za nikoho z vás, len čisto za seba, že napríklad páčila sa mi, Filip, tvoja kázeň, ako vždy. Zabudol si spraviť promo, že aj o tých rukávoch, aj o myške na oltárnom stoli. To všetko som urobil, a neviem, kde si bol. Sa môžu naši bratia a sestry dočítať. On prišiel počas kázne. To si myslel. Brat Filip, mám všetko, aj keď nič nemám. Takže reklamná vsúka, ale čo som chcel povedať je to, že ja som si uvedomil aj pri tvojej kázni na novo, že keď si vravel o tých konzumných kresťanoch, tak ja som si tiež pred časom napríklad uvedomil, že som sa dostal do takého nejakého módu, že dobre o tej cirkvi píšem, rozprávam, komentujem a tak ďalej, ale že vo svojom cirkevnom domčeku, teda v mojej farnosti, že nakoľko ja som prínosný
tej svojej miestnej komunite, svojim bratom a sestrám vo farnosti svätého Ondreja v Ružomberku, kde s manželkou Boženkou a 3 deťmi šťastne nažívame už 18 rokov. Dobre, občas, že som prečítal čítanie alebo prosby, keď ma oslovili, len sa mi to zdalo byť, že málo a tak som si vlastne a pomkla ma k tomu moja dcéra, lebo mladí sú pre nás tými prorokmi a nositeľmi rána, jak sa niekedy asi hovorilo, keď si to dobre pamätám. Moja dcéra, 16-ročná Sofia, mi povedala, že ide nová prípravka byť na birmovku, ona bola v tom predošlom cykle, že poďme robiť animátorov birmovancov. Tak ja som sa potešil, lebo ja v jej veku som tiež robil animátora birmovancom. Tam som našiel tú Katku, z ktorou som potom 2 roky akože chodil. No a keď ma dcera takto oslovila, tak bola to pre mňa aj taká podsta, hej, že v nej zahorela taká túžba, že zapojiť sa, a však ona sa aj inými formami zapája vo farnosti, ale že chce robiť aj to a že mňa akože svojho fotra akože osloví pocti takým pozvaním, že poď so mnou, akože budeme mať 2 jednu skupinku, no tak na to človek nemôže povedať, že nie. Takže aj ona mi pomohla k tomu, že zapojiť sa trochu do služby, trochu viac do služby a akože sú to riadne preplesky, hej, keď tam človek v sobotu o 9:00, našťastie to nie je úplne každú sobotu, ale príde k tej skupinke 14, 15, 16 ročných, máme nejakých 15 v skupinke, 14 a pol z nich je tam na silu, lebo babka, lebo mamka, lebo neviem kto. A teraz vydávaj pred nimi svedectvo. A nie, že ich chceš učiť katechizmus, ale proste trošku aj, že by nejaká iskra na nich preskočila. No akože to sú iné facky, to sú iné šoky, ale viem, že som urobil dobre, že som do toho išiel. A to je krásne. Oco a dcéra, spolu animátori, to je krásne. A ja sa z toho teším. Hej. Ďakujeme za svedectvo. A ja sa z toho teším, hoci som ešte ani jedno to animátorské stredko neprežil. No, ďakujem za to. Teraz tu mám jednu takú poznámku, to máte na nadýchnutie, lebo potom príde ťažká otázka. Teda otázka to bude ľahká, ale odpoveď pre vás bude ťažká a preto ju dám pre všetkých 3. Dobre, ale teraz to na vydýchnutie, že Bohu vďaka, Páter Lucián, že ste tu s nami na Slovensku. Veľmi si to vážim. Poznámka podčiarov, ženské písmo. Krásne. Ja už mám na to nos. Ale teraz otázka. Imrich, ty budeš odpovedať ako prvý. Chlapci, nech si premyslia. Teraz som rozprával. Ale budeš ako prvý. Ste za zrušenie celibátu? Nie za zrušenie, za zdobrovoľnenie. Však vás sa to aj tak netýka, bratov reholníkov, pretože chudoba, čistota, poslušnosť jednoducho patrí to k reholným sľubom, máte to aj na opaskoch, takže vás by to z biedy nevytrhlo. Ale ja si myslím, že veď vidíme to aj v grécko-katolíckej cirkvi, vidíme to aj v iných východných katolíckych cirkvách, že jednoducho celibát je tam dobrovoľný. Jasne, mali by sme tu teraz väčšine dlho debatovať, má to svoje výhody, nevýhody a tak ďalej, ale keď zostanem pri tej základnej jednoduchej odpovedi, tak ja si myslím, že áno, že aj v rímskokatolíckej cirkvi by mal byť celibát zdobrovoľnený. Ďakujem pekne. Kto chce, nech ide tou cestou, kto sa cíti byť povolaný byť. Veď cestou rodiny a zároveň byť kňazom vo farnosti. Áno. A tá dobrá poznámka pre návštevníkov reholných kostolov, že 100-krát by sa zrušil zdobrovoľný celibát. My máme konštitutívnu zložku našich sľubov, čistota, chudoba, poslušnosť, takže pre týchto kňazov za oltárom sa nič nemení. Bohužiaľ, našťastie, kto vie. Ale nech sa páči, odpovedajte, bratia, aj vy, ako to vidíte s celibátom u kňazov diecéznych. Ja v tejto veci nechcem byť sudcom. A môžeš byť prorokom. Nie. Pretože môj stav reholný je absolútne jasný, takže ani iný nebude. Pokiaľ budú rehole na svete. Takže naozaj, lebo v tom má kompetenciu rozhodnúť rímska kúria. Ja to nechám na nich. Áno, treba vždy zvažovať pre a proti.
Zdá sa, že grécko-katolíci, kde sa môžu ženiť, majú viac povolaní, ale zas potom je aj dosť veľa rôznych úskalí v tom živote, ale tam si treba uvedomiť, že tie cirkvi, kde sú ženatí kňazi, to je aj taký iný kultúrny kontext. Hej. My sme v tom nevyrastali, hej. Ale ja som teda z východu, z Prešova, kde som poznal mnohých, ja mám grécko-katolického kňaza birmovného otca, ale on bol celibátnik, bol reholník a tam je to také prirodzené. Dokonca som zažil aj to, že mnohí ženači sa radšej chodili spovedať ku ženatému kňazovi, pretože mali taký dojem, že on ich lepšie porozumie. Im bude lepšie rozumieť. Takže môže to priniesť niečo, ale hovorím, pre mňa táto otázka momentálne nie je nejak na stole aktuálna. Lucián? Ja v podstate to isté, čo Juraj. Ja za seba môžem povedať, že nikdy som sa na tú otázku nejakým spôsobom nepozastavoval. Hej. Neriešil som to. Neuvažoval som o tom, ako by to bolo. Hej, takisto som fungoval či v Levoči, či v Brehove v blízkosti ženatých grécko-katolíckych kňazov a boli to naozaj skutočne horliví kňazi, hej, a poznám západných celibátnikov, hej, ktorí utekali pred ľuďmi, uzatvárali sa a tak ďalej. Takže neviem, keď cirkev raz k tomu dospeje, samozrejme tak, jak sme tu už povedali, že na nás reholníkov sa to nevzťahuje, lebo my sme sa rozhodli pre tento súb čistoty. Ale naozaj to je ako, myslím, historická záležitosť, že keď raz sa to zmení, nevidím problém. Ako sa raz ustanovilo, tak sa raz môže zmeniť. Ďakujem, bratia, za odpovede. Bracho, ja ti nechcem vstúpovať do dramaturgie, ale že my sme vynechali tých, čo možno sa chcú aj osobne spýtať, lebo možno sú tu aj takí, vieš, že si nabehol na ten dobre, tak ešte dve otázky. Systém, že to skúsme prestriedať. Dve otázky a prestriedame to. Hoci ja si myslím, že na tých papierikoch zaznievajú otázky inej. Je to iná káva, ako keď, vieš, sa pýtajú do mikrofónu. Tam sa ťa opýtajú, čo hovoríš na dnešné počasie. Ale veď, dobre si pamätáš pred mesiacom v Košiciach, že z publika od mikrofónu zaznievali. Šalený východne. No. Dobre, takže tu je asi na mňa, ale to ja presmerujem na vás, že pochválený buď Pán Ježiš Kristus, Pater Filip, chcem sa vás opýtať, asi vás, môže laicizovaný kňaz, čiže ten, čo je suspendovaný, áno, môže spovedať? Prípadne kedy? V nebezpečenstve smrti? Je to platné? Ďakujem. Tak čo iného je suspendované, čo iného je laicizované, hej? Laicizovaný je tu napísané, tak držme ty sa si toho. povedal, áno, ale ja som to chcel laicizovaný, áno. Aj my s Jurajom vieme dobre, lebo sme už ako vyšší predstavenia mali dokumenty adresované našim bratom z kongregácie pre klerikov, kde aj je napísané, že v prípade nebezpečenstva smrti je povinné vyslúžiť sviatosmierenia, laicizovaný kňaz. Čiže keď sa zastaví pri nejakej ťažkej nehode na diaľnici alebo tak. Áno, ďakujem pekne za odpoveď. Teraz posledná otázka z lístka a urobím prestávku s mikrofónom. Takže, ďakujem za pomocnú réžiu. Ale možno nebude žiadna. Áno, veď ak by náhodou to budem mať zase na nadýchnutie. Počúvajte dobre a odpovedajte, kto chce. Aké možnosti prežívania intímnych vzťahov majú homosexuálne cítiaci kresťania? No, už nám odzvonilo. Mám to povedať. Nastalo veľké ticho. No kto chce. Inak musím vyvolávať. Stretli ste sa niekedy? Poznáte nejakého homosexuálne cítiaceho kresťana? Rozprával sa niekedy s vami otvorene? Ako to má?
tam je to intimných vzťahov. Intimných. Hej. Aké má možnosti? Pokiaľ sa intimný chápe ako sexuálny vzťah, tak či homosexuál, či heterosexuál do sexuálneho vzťahu nevstupuje ako človek slobodný ponad Božích prikázaní. Nemá vstupovať do sexuálneho vzťahu. Sexuálny vzťah patrí k manželskému stavu. A povedzme intimný ako blízky vzťah, priateľský vzťah, vzťah, kde tak ako heterosexuál, tak aj homosexuál môže milovať druhého človeka, milovať, ale tou čistou láskou. Sexuálny vzťah vždy patrí k manželskému vzťahu. Áno, čiže však to je jasná aj nauka cirkvi, že sexuálne úkony medzi homosexuálnymi ľuďmi sú nezriadenosťou, aj keď treba tí ľudia nemôžu za to, že tú orientáciu majú takú, ako majú, ale áno, nepochybne to majú ťažšie, ale zas nie môžu žiť život, ktorý je plnohodnotný a vždy, samozrejme, tam je to veľmi citlivé, ako takýchto ľudí nejak sprevádzať alebo viesť. Občas sa vyskytnú, však poznáme to ako kňazi, že občas prídu nejakí ľudia, ktorí sú takto orientovaní aj ku sviatosti zmierenia, tak myslím si, že tam je taký priestor, pokiaľ tí ľudia sú otvorení však, že ich nejak citlivo viesť a povzbudzovať. Lebo ten plnohodnotný vzťah nemusí vždy zahrňovať sexuálnu aktivitu. A o to ide vlastne akože to. Čiže áno, o to sú potom, nechcem povedať ochudobnení, ale tým, že tá homosexuálna orientácia, to nie je to manželská orientácia, čiže Ono, vzhľadom k tomu, čo odpovedal Lucián, že kebyže to mám dopovedať, nakoľko to vnímam v zástupení toho človeka, čo kladol túto otázku, tak ja myslím, že on by dopovedal na tú odpoveď, že dobre, ten heterosexuálny raz pominie tento jeho stav, keď uzavrie sviatosť manželstva a potom už intimitu môže žiť bez ale od rána do večera. Koľko je heterosexuálnych ľudí, aj tu, samozrejme, ja nevidím tú vašu orientáciu, keď na vás pozerám, ale keď my traja tu, a ešte sú zo pár reholníkov, ale poznám niektorých z vás, ktorí nežijete v manželskom vzťahu a tak ďalej a prežívame tú svoju sexualitu tak, jak ju prežívame, to už každý si niekto rieši sám so sebou s Pánom Bohom, ale žijeme ju normálne, fungujeme, nikoho neobťažujeme, normálne, takže pre mňa osoba homosexuálna je plnohodnotná osoba i osoba homosexuálna môže plnohodnotne prežívať vzťah s druhým človekom, tak ako osoba slobodná. A vrajme, ale k tomu plnohodnotnému vzťahu vôbec nepatrí sex. Lebo aj ja mám pekné vzťahy aj s mužmi, aj so ženami, o ktorých poviem, že sú to moji priatelia a nežijem žiadnym sexuálnym životom. Takže samozrejme, že tak, jak každému z nás je ťažko v tej oblasti, ale s Božou pomocou zvládame, ale aj v manželstve je ťažko. Aj v manželstve je ťažko prežívať svoju sexualitu, nielen v slobodnom stave. Ale potom je férové povedať na tú otázku, že aké má možnosti homosexuál vo svojom vzťahu na intimitu, respektíve na sexualitu, je volaný k zdržanlivosti. Sexuálnej zdržanlivosti. No ale samozrejme, ale tá zdržanlivosť nečiní ma nejakým, neslobodným, nenaplneným a tak ďalej.
Dobre, chápem. Ďakujem za odpoveď. Ľudia, mám tu mikrofón. Kto z vás by chcel teraz položiť otázku na také rozprúženie, aby to nebolo len čítanie z lístkov? Môžete klásť otázku teraz, inak zanesiem mikrofón Sergejovi. Takže to sa nevyhrážam, Sergej, ale ja viem, že ty si plný otázok. Daj si mi si seba zaprenie, Sergej, dneska daj. Ja som si ťa všimol v tom prednom rade. To som nemal robiť. Má niekto otázku, že by položil? Asi sú všetky napísané. Tak ideme na tie skošíka ďalej. Ďakujem, že ste tu a že ste takí vnímaví. Teraz vidím, koľko vás je tu. Aj Jose konečne vidím. Ďakujem. Počúvajte ďalšiu otázku. V niektorých farnostiach fungujú farské rady. Čo si o nich myslíte? Lucián, máte tú farskú radu alebo nemáte? I to je najväčšia chyba, o ktorej som aj verejne hovoril na jednom či druhom mieste, že v našej farnosti nefunguje ani farská rada, ani ekonomická rada. A to je veľká chyba tejto farnosti. Veľká chyba. Hej, kde ekonomická rada je v podstate povinná. Hej, farská nie až tak povinná, ale tiež by mala byť. Hej, a skutočne, tým, že často o vydávkach nerozsudujeme sám, hej, rozsudujeme v spoločenstve bratov, lebo sme reholnými predpismi k tomu viazaní, tak mentálne nejakým spôsobom, hej, je také ospravedlnenie, hej, že ja nemôžem si len tak gavzdovať s peniazmi, hej, že potrebujem vyjadrenie bratov, ale v podstate podľa cirkevných pravidel ani bratia by nemali o tom rozhodovať, ale mala by o tom rozhodovať ekonomická rada. Chcel by som, aby to vzniklo naozaj v tejto našej farnosti. Veľmi, veľmi by som to chcel. Prečo doteraz to nevzniklo? Možno aj preto, že viem, koľko stojí ma námahy osloviť ľudí, poprosiť o pomoc pri nejakých veciach a tak ďalej. Hej. Ku nejakej konkrétnej veci ešte sem tam niekoho nájdem, ale naozaj, že by niekto zobral, hej, na pár rokov skupina ľudí zodpovednosť za farské financie alebo za pastoráciu, hej, to by som bol veľmi rád. No, ste tu, viacerí ste naši farníci, porozmýšľajme, no. Treba bolo by urobiť voľby, ekonomická rada, farská rada má svoj diecézny štatút, podľa toho by malo fungovať a tak ďalej. Hej, urobme to. Lucián. Nech je to ovoci aj týchto misií alebo toho jubilejného roku. Urobme. Ja som veľmi za, hej. Len hej. Prečo ja som normálne prekvapený, že takýto prototyp farnosti, táto výstavná skriňa slovenskej farnosti, že nemá radu žiadnu, ani ekonomickú, ani to som šokovaný normálne. To je jedna vec. A ďalšia vec, ja som bol včera s chlapmi a ja ti zoženiem kandidátov Dorana Zakýbel, ktorí by mohli teda zastávať tieto funkcie, ale zase nemôžeme opomenúť ženy nemôžeme opomenúť. Máme skvelú kuchárku, jednu aj druhú, túto, čo nám varí, takže ona by tiež k tomu mohla čo si povedať. Ale nie, akože nechcem srandovať. Ale ekonomická rada nie je o varení, hej? No ale nie aj o tom, čo dáš do hrnca. Hej, alebo organizovaní chlebíkov, nie? Sú investície. No a to by vám pomohlo aj celkom asi, nie? Že... Hej. Bol by som ale keby šéf farskej rady vyšiel po rebríku a pozeral na strechu, no. Čiže musí to byť niekto mladší. Ja to ešte dokážem. Takže... Tak Sergej, neboj, ty máš šancu ešte. Hydraulická plošina.
Dobre, takže ďalšia otázka. Ale ďakujeme za toto. Myslím, že verejný prísľub bol. Keby ste náhodou si chceli spomenúť, všetko je na záznamoch, môžete to vyvolať naspäť. Prepáčte, vo Filakove máte farskú radu? Ekonomickú radu? Aha, a sme pri tom. Však ak má byť úprimný, ja nechcem z rúk púšťať financie kdekomu. Ekonom je tam niekto iný, ja nie som a tá farská rada, ja neviem prečo, mňa to tak strašne mrzí. 30 rokov nemáme, to je strašná správa pre mňa, je to mrzuté. No, budem to mať ako ovoci týchto myslí. Keď sa vrátim, budem sa snažiť ju ustanoviť. Áno. Znelo to skoro ako cez kopírák. Dobre, ale nie, teraz sa bavíme o tejto farnosti a není nadarmo, že prišla táto otázka, vieš? Aký je súčasný postoj katolíckej cirkvi k rozmáhajúcim sa technológiám umelej inteligencie? Kto by chcel? Niekto zo sveta kresťanstva, keby chcel? Umelá inteligencia je svet, ktorý ešte objavujeme a je to niečo, čo asi zatiaľ celkom nevieme uchopiť. Ani ľudia mladší a zdatnejší technicky, ako sme my, ktorí s tým na dennej báze žijú, čo vidím aj na svojich deťoch. Keď mi povie, že však mne to AI rýchlejšie vysvetlí, ako učiteľka v škole, aj skôr to pochopím. No, je to veľká výzva a ja sa tiež necítim byť v tejto oblasti odborníkom, ale čo je zaujímavé, tak nový pápež Lev 14. od začiatku zdôrazňuje túto tému, však nie, že by za pápeža Františka sa v tomto smere nad tým neuvažovalo, aj boli nejaké už stretnutia a sympózia vo Vatikáne venované AI, ale Lev 14. vlastne od začiatku o tejto téme rozpráva, že tak ako hlavnou výzvou pre Leva 13. jeho menovca v 19. storočí bola sociálna otázka, tak výzvou preňho v 21. storočí je v rámci tej sociálnej náuky cirkvi aj oblasť umelej inteligencie. Viackrát sa už k tomu vyjadroval, takže to je asi všetko. Ako nie je to veľmi fundovaná odpoveď, ale sám sa necítim byť úplne doma v tejto oblasti a ja sa priznám, ja neviem, však ja nemám vek ešte na to asi, aby som tu mal nejaké starecké pofňukávanie, ale však mne samému už idú na nervy všetky počítače a mobily a všetko, čo bliká, svieti a vyrušuje, otravuje. Ja si normálne, že užívam, keď si knižku môžem zobrať, alebo noviny, hej, časopis nejaký prelistovať vo vlaku. A mne sa ani veľmi, aj kolegom to vravím v redakcii denníka Postoj, lebo však tam sa tiež snažíme nejak si pomáhať niektorými mechanizmami, ktoré ponúka umelá inteligencia, že mne sa do toho sveta ani nechcem vstupovať. A vravím, že nemal by som to hovoriť, lebo nie som ešte až tak starý, ale mňa vždy viac dokáže zrušiť a osloviť a fascinovať nejaká proste, že veľká kláštorná, nemusí to byť kláštorná, ale už keď sme tu takí kláštorníci, knižnica so starými knihami, kde to... Bál, že povieš vináreň. Veď to sa zase vzájomne nevylučuje, dá sa spojiť príjemné s užitočným. Toto je svet, ktorý ma viac fascinuje ako svet týchto moderných technológií. No. A je teda hrozí niečo ako v tých science fiction filmoch, že vzbúra strojov, vzbúra AI? Ste tu takto odborník na tieto veci? My tu tak látame. Teda, ja látam, bratia sa ešte ani nezapojili, takže neviem na to kompetentne odpovedať, akože len jednoduché prirovnanie mi k tomu napadá, že aj nôž, aj oheň, hej, že je dobrý nástroj, je dobrý služobník, ale zlý pán, tak podľa mňa aj tieto nové technológie vedia človeku pomáhať, ale keď nás ovládnu, a nemusí to byť science fiction, že nás ovládnu ako stroje, ale keď nás to mentálne ovládne a furt len šťukáme a pozeráme a klikáme a stávame sa otrokmi toho malého zariadenia, ktoré nosíme vo vrecku, tak už to nie je pomocník, už sme my jeho otrokom. Tak tá vzbúra už prebehla tým pádom. Dobre. Ďakujem za odpoveď. Ďalšia otázka.
cti otca svojho i matku svoju, 4. Božie prikázanie. Keď rodičia potrebujú opateru, nie ústavnú, ale zdravotnú, je v súlade s evanílium ich dať do starobinca, aby som mohol pracovať a živiť rodinu? No, chcem povedať, nech sa páči. Môžem ja povedať, pretože naša mama zomrela v zariadení pre seniorov v Prešove. A bol to taký stav, že už nemohla existovať sama, bývala v byte a už jednoducho ani fyzicky. Môj starší brat chodil do práce, švagrina je na tom veľmi vážne, čo sa týka zdravotného. Neboli sme schopní adekvátne jej poskytnúť tú opateru 24-hodinovú a bolo to také zaujímavé, že ona tam aj chcela ísť a sa tam veľmi dobre cítila. Ale to ja nehovorím, že to je... Bola tam už aj samozrejme veľká demencia, ale a do konca života bola taká veľmi láskavá ku každému a sme ju samozrejme navštevovali a ja som tam chodeval slúžiť sväté omše a podobne. Tiež ma napadla niekedy otázka, bolo to dobre, nebolo to dobre. Neviem tak jednoznačne povedať a myslím si, že v niektorých prípadoch to je, veď tie zariadenia sú na to, hej. Nie sú to nejaké neľudské podmienky. Určite je lepšie, keď ten človek môže zomrieť v domácom prostredí, obklopený najbližšími. Za svoj ten malý okruh príbuzných, ktorý sme vtedy v tom meste boli, poviem, my sme neboli schopní jednoducho maminku obslúžiť. Ďakujem, to je, myslím si, že celkom poučné osobné svedectvo. Ale hovorím, to nemusí platiť pre všetkých. Vieme, že máme jedného brata, ktorý už je viac než 10 rokov, hej, doma sa stará o mamu, tak tiež v určitom zmysle ho obdivujem. No ten už potreboval všetky dišpenzy tohto sveta, aby mohol byť 10 rokov, hej, doma s maminkou. Dobre, ďalšia otázka. Pozri sa, ja to chápem. Aký význam má pastoračná rada vo farnosti? Mohla by fungovať aj v Karlovej Vsi? To, naozaj som teraz na to narazil. Ale počuj, Lucián, ďakujem, že sa opýtal tú protiotázku, pretože my si musíme darovať v cirkvi pravdu navzájom. Ja len ako alibista poviem, že 3. rok som vo Filakove. Financie kláštora spravuje náš ekonóm, financie Charity spravuje Anička a financie Galamby spravuje Lucka. A tým som si umyl ruky ako Pilát. Poďme ďalej v našom bádaní. Toto si nechám ako bonus nakoniec. Nikto sa nepýta, kto spravuje financie kláštora, ale kto spravuje financie farnosti. No však ten ekonóm, ktorý spravuje... Bo ty si povedal kláštora. Áno. A to je čo iný kláštora, čo iná je farnosť. Lebo ja som zodpovedný za kláštor. No hej, ale... Môj spolubrat je tam farár. Nie, ja. Hej, tak u nás financie kláštora to spravuje Jarosom, hej, ale financie farnosti spravujem ja, hej. Ale ja som farár. Ty si tu farár. Hej. Dobre, nemám ďalšie otázky. Ale predsa len, otázka na Luciána. Kedy a ako sa ho dotkol Boh? Kedy pocitil túžbu slúžiť Bohu? Pánu Bohu? To už som viackrát aj hovoril na rôznych miestach a v rôznych novinách, hej. Od detstva. Aj nie, povedzme, nie tak Samuel, 4-ročný, 5-ročný, či koľko on tam mal, ale naozaj bolo to dosť krátko v prvom svetom prijímaní. Ďakujem. V homílii Vajnory Levice vo farnosti svätého Michala Archaniela a vedľa kostola svätého Jozefa je farník z asi KR, čiže Karlovky,
na čo sú kňazi, farnosť, spoločenstvo, keď ostal zabudnutý? Je trošku tak úplná otázka, lebo ja nepoznám celkom kontext. Poznám iba kontext homilie, ale nepoznám ďalej, že svätého Michala to chápem, to je dole, kostol, ale vedľa kostola svätého Jozefa to už som mimo kontext, lebo to je v Leviciach. Aha, tak to už sedí. To už sedí. V Levice. Aha. Ja viem, o čo sa jedná. Ja neviem. Ale predsa len otázka, keď vieš, brat, na čo sú kňazi, farnosť, spoločenstvo, keď ostal zabudnutý? Tak? Tak. To nie je miesto na odpoveď. Ďalšia otázka. Ale my vieme, o čo sa jedná. Pozri, ty tu máš nejaké fanenky, lebo toto je tiež asi ženské písmo. Páter Lucián, boli ste v Ríme. Chcela by som sa vás opýtať a poprosiť, keď ste stretli sa s pápežom Benediktom, už emeritný, už aj na pravde Bože medzičasom, môžete tu povedať tak od srdca? Môžete to povedať? Keď ste sa stretli s Benediktom, tak od srdca? To tiež som spomínal už na viacerých miestach z príležitosti 25. výročia kňazskej vysviacky. Som mohol spolu s pápežom Benediktom XVI slúžiť svetou omšu. To bol zážitok na nezabudnutie. To bolo úplne ja som si napísal po taliansky a ešte mi Talianka upravila, aby to bolo perfektné. List, ktorý som chcel poslať v podstate sekretárovi jedného papeža aj druhého papeža, keď to tak môžem povedať. Ani neposlal som ani jednému, ani druhému. Hej. Takto. No a na druhý deň, alebo krátko naozaj, presne potom, ja som bol 22. júna vysvietený za kňaza, takže bolo potrebné ísť, aby spolubrat išiel vyspovedať Benedikta 16. do toho domu, kde tam býval. A ten spolubrat chcel, lebo tam treba bolo od nás ísť do kopca, a on bol taký ťažší, aby sa aj nespotil, tak jedného spolubrata poprosil, že by ho odviezol, a ten spolubrat chcel ísť ku moru, sa tam ešte s niekým dohodol, tak prišiel za mnou, či ja, keď dostávam doma, či náhodou neodvezím ho ku Benediktovi, hej? Že hej, jasne, že bez problémov. No tak som prišiel a presne s tým spolubratom autom sekretár Genswein otvoril bránu a ukazuje, že by sme vošli autom. Lebo často sa stávalo, že dával nám nejaké veci, lebo Benedikt XVI dostával nejaké koláče, alebo nejaké pivo, alebo niečo takto, všeli čo mu doniesol. Tak sa s nami vedeli, že my sme veľká komunita. Tak vraví, že oče, otvorte kúfor a naložíme, hej, aby ste mohli do komunity zobrať. No ja tak, a ten spolubrat išiel spovedať do kaplnky Benedikta XVI. No ja tomu sekretárovi, že excelenca, hej, že som napísal vám list. Áno, nedostal som. Ja, lebo som ho vám neposlal. A čo ste chceli? Viete čo? Už to asi nepamätám, či včera, či predvčerom, hej, že mal som 25. výročie kňazstva. Nie? A tak som chcel poprosiť, lebo nikdy som osobne sa s Benediktom XVI nestretol. Hej. Bol som na nejaký svätej omši, ale tak v dáve, alebo... A on hovorí, a kedy chcete, ako pozajtra slúžiť tú svätú omšu? No tak videl u mňa veľké oči, hej.
No, tak hej, pozajtra, nie akože či o 2 týždne, hej, o 2 týždne ja ťa budem scháňať, ja budem ti písať, to som ja, ten a tam, čo ste nezabudli, ne? Oni, dobre, tak o tej hodine prídete tu, hej, tak to bol, myslím, piatok, a možno, že to bola, nie, to musel byť asi piatok. Hej, tak v nedeľu, aj keď som mal službu, tak som bol prosil jedného brata, že by ma zastúpil v spovednici a som prišiel ku domu, otvoril, povedal mi, bude tak a tak a tak. Hej, takže ja som prišiel, obliekol som sa, prišiel Benedikt XVI do zakristie, ja som vošiel, pozdravil som sa predstavil, dobre, no a sme traja v podstate slúžili svetom, že to bol pre mňa také obrovská sila, hej, že nie v spoločenstve, alebo že som niekoho sprevádzal, ale dokonca Genswein sa úplne postavil bokom a len ja s Benediktom XVI. A vtedy som ďakoval pánovi, že ešte v malom seminári, to znamená na strednej škole, som sa naučil poriadne latínsku svätú omšu, lebo všetko bolo v latinčine, všetko. Keby som to flakal, tak ako niektorí bohoslovci a v malom seminári nám to nedovolili, lebo nás skúšali z latinskej svätej omše, hej. Krásne som vedel všetko odpovedať, hej, a boli ešte tie sestričky, či povedzme tie zasvetené osoby, ktoré sa starali a pápež nám peknú kázeň povedal. No a po svätej omši, keď sme sa vyzlekli, opäť ma zavolali a tak sme stali traja v zakristii a sme rozprávali na rôzne témy a práve vtedy bolo Amoris Laetitia, čerstvý ten dokument, tak aj tejto témy sme sa venovali. Takže to bol taký zážitok. Potom ešte niekoľkokrát som ho stretol tuto tam, aj vo vatikánskych záhradách. Hej, ale to je pre mňa svetec a verím, že ešte sa dožijem aspoň jeho blahorečenia. Krásne. Nám ostávajú posledné 2 otázky, ak iní nerozhodnú inak. Je prosím možné položiť otázku aj moderátorovi? Áno. Vidíš, akí duchaplní sú tu ľudia? Rád by som ju položil priamo na mikrofón a vôbec ju nebudem deliť 4. Sľubujem. A teraz sa začínam potiť. Tak nech sa páči. Kto to napísal, nech položí otázku na mikrofón. Moderátorovi. Áno. Ďakujem pekne. V prvom rade by som sa chcel ospravedlniť váženému auditóriu, že som si týmto spôsobom vymienil mikrofón. Ale budem o to stručnejší. Páter Filip, ste výborný rétor. Máte výborne zvládnutú bednú disciplínu rétoriku. Keď som vás pozorne vnímal v nedeľu na detskej svätej omši, obdivoval som vás, akým spôsobom dokážete sa prihovoriť deťom a potom premostiť a prihovoriť sa rodičom a dospelým. Obdivujem to na kňazov a vieme, že každá farnosť, každá farská komunita má svojich kňazov, ktorí naplňajú kostoly a chrámy, ale má aj takých, ktorí nechcem povedať, že vyháňajú, ale nenaplňajú až do takej miery. Vzhľadom na to, že pôsobím týždeň v Bratislave a týždeň v Prahe, tak aj v Prahe mám nejakých tých svojich obľúbených, povedzme, strahovského opáta, Dana Janáčka, zhodou okolností Slováka, biskupa Halíka. A takisto mám svojich obľúbených aj v Bratislave. A keďže ja patrím, alebo som oficiálne registrovaný do Dúbravskej farnosti, tak môžem byť aj konkrétny a menovať. A jeden z takýchto výborných rétorov je tam pán Bederka, ešte svojho času historicky dávnejšie, keď pôsobil tam pán Martin Kramara, ale chcem sa vrátiť k tej mojej otázke a spýtať sa na tú skutočnosť vás, ako to vnímate.
V Prahe sa neboja napísať, kto bude celebrovať svätú omšu. Keď sa množili v Dúbravke sťažnosti na niektoré retorické výkony kňazov, tak pán Bederka to odmietal, že do kostola sa chodí kvôli Bohu, nie kvôli kňazovi, čomu všetci dobre rozumieme. Ale ten kňaz je svojím spôsobom predĺžená ruka Boha. A ten čas je príliš drahý na to, že keď človek si má odsedieť tú povinnú hodinu pri niekom, kto ho nezaujal, alebo ktorý to len nejako tak točí, ale potom príde a vie to porovnať s vami, na základe ktorého si potom zruší ten človek svoj aj pracovný program, len aby mohol využiť tú krátku príležitosť, kedy ste tu s nami v našej komunite a byť s vami účastní. Chcem sa spýtať, a teda pán Bederka na základe tohoto, keď sa množili tie sťažnosti, on zrušil potom tých kňazov, ktorých tam uvádzal, že kto bude celebrovať svätú omšu. Mne to trošku evokuje taký ten slovenský prístup, že keď sme videli teraz prokurátorov, ktorí znášali obvinenia, to bolo včera s pánom Cintulom, dnes s pánom Kočnerom, že zniesli obvinenie a nechali sa len od polpása dolu alebo brať na kameru. V Čechách nie je takýto problém. Tam ten štátny zástupca, keď znesie obvinenie, ten nemá problém prestúpiť pred tú kameru. Není to, prosím, taká nejaká paralela? Ako sa na to pozeráte? Je dobré zverejňovať mená tých celebrantov, alebo je to negatívne vnímané? Ďakujem pekne. To je na mňa otázka, hej? No, jednak chcem povedať, že keď ma chvália, ako keby ma bičovali, takže keby som vedel, ani vám nedá mikrofón. Ja som fakt myslel, že to bude niečo také akože pod kožu, ale naozaj pri pokore ďakujem za všetko, čo ste povedali. Chcem možno poznamenať na toto, keby sa to Lucián chcel opýtať, radšej to poviem sám, že ani u nás vo Filakove nemáme označených kňazov podľa mena. Viete, že kto bude mať omšu, ale už párkrát sme to riešili na domovej kapitule, pretože ľudia si to tiež žiadajú, ale na tej domovej kapitole to vždy vyniesie niekto iný, nie ja. Ale to, čo urobil pán farár Bederka, s ktorým mimochodom som bol na vojne v tých Vajnoroch, istý čas, tak ja si myslím, že to z jeho strany je akt pokory. On to preto zrušil, lebo nechce sa nad nikoho akoby vyvyšovať. Zároveň rozumiem vášmu argumentu, aj času, aj prehodeniu programu, aj všetkému rozumiem. Keby sme sa pýtali tu kňazov a možno, že aj Imricha, že čo bolo smerodajné na ich ceste ku kňazstvu, tak určite nejakí iní kňazi, ktorí im dali nejaký horlivý príklad. Hej? Lebo Pán Boh pracuje naozaj na zemi skrze ľudí. Hej? Rozumiem tomu a nepovažujem to za nelegitímnu požiadavku mať rozpis kňazov, ktorí kedy slúžia svätú omšu. Pretože naozaj my máme slobodný výber zubárov, slobodný výber iných lekárov, nech máme aj slobodný výber kňazov, na ktorú svätú omšu ideme, lebo už sa to začína podobať na tú odluku štátu od cirkvi, kde to myslím si, že keď to bude, tak to bude takto. Hej, čiže no, to naše spoločenstvo, ktoré máme, cirkevné, farské, bude sa musieť tomu asi prispôsobiť. Že viac budú hrať prím tí laici, ktorí zase nás živia. Čiže ako sme boli v područí štátu a boli sme tak trošku tichučko, tak budeme v područí veriacich, ktorí hádžu do zvončeka a chceme nedeľný obed, musíme byť trošku tichučko a dať im tam tie mená. Toto je ešte celkom privetivý spor. Existuje spor, kde farár nechce čítať ľudí, za ktorých je slúžená svätá omša. Povie, Pán Boh to vie. Zobere úmysel, zobere intenciu, nečíta to nikdy. A to je strašný Armagedon v tej farnosti. V podstate za blbosť. Dobre, toľko k tomu. Áno, máte na to právo, ale je to od prípadu k prípadu od farnosti. Ale žiadajte si kľudne, na čo máte nárok a vždy choďte do zakristia a povedzte, žiadam si rozpis. A uvidíte, čo vám povedia. Áno,
mne už ukazoval nenapadne jeden spolubrat, že končíme, aby sme nepretiahli strunu, hej, tak rýchlo ešte poznámku, lebo ešte aj Sergej má niečo prichystané. To nemalo byť ale výčivka. Lebo sa ma aj kolega spýtal, ale ja som mu na to nevedel odpovedať, ako a prečo by sa mal napríklad laik angažovať vo farnosti. Prečo? Ako by mali k tomu pristupovať laici. Tak. Hovorili, že nám chýba odvaha, aj sme to tu už hovorili. Sergej, je niečo, čo by si chcel dodať? No, nejakú otázku, podotázku? Nie, otázok už bolo dosť, ale keď som dostal tú možnosť, tak ja by som chcel udev požehnanie záverečne. nie, poďakovať, lebo tak premýšľam, že hovoríme tak o cirkvi, len tak o cirkvi, ale cirkev je taká, aký sme my a môžeme byť radi, že ju máme, pretože ja si neviem predstaviť, že by som mal ja budovať svoj vzťah, aj odhľadnúť teraz do tých sviatostí, ktoré sú privilegium toho, s Bohom sám. Takže ja som vďačný, že tú cirkev máme a aby sme sa spolu snažili, keď každý znásobí tie talenty, ten 1 na tých 10, tak ono sa to odzrkadlí aj v tej cirkvi a ja som rád aj za tieto misie, aj za minoritov, aj za všetko, čo nás ako Pán Boh nám dáva do cesty vo forme tých stretnutí rôznych komunít aj tej cirkvi. Takže ja budem rád, keď sa budeme do toho zapájať, prinášať tam tú rôznorodosť a mať sence toho Krista a teraz viac ako som vnímal to, že budovať ten osobný vzťah, že nenechať sa pohltiť tými rôznymi aktivitami a všetkým, ktoré môžu viesť k tomuto, že budeme automaticky robiť niečo a myslím, že Páter Koď tak nazýva, že také, že mŕtve skutky. Že budeme unavení z toho všetkého a nebudeme mať osobný vzťah k Bohu, takže ja ďakujem za cirkev za tú možnosť. Ďakujeme pekne my. A ďakujeme, že ste s nami doteraz vydržali a ja podľa toho, ako vnímam vaše tváre, ja cítim, že vy ste ešte nie spokojní celkom z toho, že neodznela tá najzásadnejšia otázka v rámci cirkvi na Slovensku a tá otázka znie, či by sa mali cirkevníci, konkrétne kňazi, vyjadrovať k politike. Tak to je otázka na všetkých troch a potom bude záverečné požehnanie. Má sa cirkev na Slovensku vyjadrovať k politike alebo nie? Majú sa kňazi vyjadrovať k politike alebo nie? Ja si myslím, že som k tomu hovoril vtedy, keď som hovoril o tom vyjadrovaní sa k verejným veciam, ale dobre, keď kladieš na novo tú otázku len jednou vetou, majú sa, ale nie od kazateľnice, nie počas svätej omše a nie v kňazskom oblečení. Keď sa vyjadria k tomu pri rozhovore s veriacimi, na ulici, pri stretnutiach, veď sú občanmi tohto štátu naši kňazi, nech sa vyjadrujú, ale nech nie je na to zneužívaný kostolný priestor a ich postavenie ako osoby kňaza. A myslím, že máš dobrého náhradníka namiesto mňa na ďalšie takéto diskusie. Môžeš túto brata brávať ako zástupcu laikov. Áno. Pre obmenu. Ja by som aj keď nie je brával. žena, ale... Áno, veď práve to som ti chcel povedať. Rád by som ho brával, ale slúbil som ženy. Hej, a Jose, dávam verejný prísľub, že ak v najbližšej diskusii sa neobjaví žena, ja odmietam moderovať. Nech je to ovoce týchto misií. Juraj, má sa kňaz vyjadrovať k politike alebo nie? Cirkev na Slovensku má sa vyjadrovať k politike alebo nie? Myslím si, že sa má vyjadrovať ku morálke a tá sa môže týkať aj politiky, môže sa týkať úplne iných oblastí života. Čiže nie je to ako primárna úloha cirkvi. Primárna úloha cirkvi je ohlasovať evanjelium a viesť ľudí k evanjeliu, teda prebudzať svedomie ľudí. Hej. A či sa to dotkne politikov alebo nie, hej, keď vidíme, že no, tak asi toľko. Že... A potom aj nie sme ani kňazi všetci rovnakí, hej, u niekoho to vyznie autenticky, u niekoho trapne, takže to tiež si nemyslím. A hlavne sa nemáme hrať na politologov, hej. To sú ľudia, ktorí sú profesionáli, hej, my ich nemôžeme ani nahrádzať, ani zastupovať, čiže
Čiže môže sa, podľa mňa, ako môže sa kňaz, to, čo robil Herodes, to, čo robil svätý Ján Krstiteľ, že priamo sa obrátiť na toho politika, keď sa mi dačo nepáči. To by som, áno, ale takto, že nikto mi nič nemôže, z kancla teraz začnem, hej, a tak to vidím niekedy ako kontroverzne. Som si myslel, že ty myslíš, že priamo sa z kancla obrátiť na toho politika. A vy, pán, nemyslíte si, že... Chápem, myslel si osobne za ním zájsť, hej? Áno. Hej. Nemôžeš žiť s manželkou svojho brata. Napríklad. Páter Lucián. Určite kňaz má právo a nielen ako súkromná osoba, ale ako kňaz reagovať na dianie vo svete. Ja by som tak povedal. Nepovedal by som na politiku, na dianie vo svete. Široko chápané. Hej, takže toľko. Ľudia, ďakujeme. Ďakujeme naozaj. A majte požehnaný večer. Neostal ti tam jeden listok? Neostal. To je ten, čo som čítal. Hej. Ale dobre, že ma kontroluješ. Kontrolujem. Áno, je prosím možné položiť otázku aj moderátorovi? Aha, to už bola to posledná. Dobre, super. Lebo už Liga majstrov aj tak ide. Opa! Takto sa od dneska budeme baviť. A dajme do farskému. To je pre teba. Aby si konečne ukončil, vieš. Ako... Ďakujem. Dobre, ľudia, tak ukončíme to asi požehnaním a prianím požehnaného večera pre vás a pozvaním na ďalšie dni misií. Aj včera s mužmi a dnes s vami zažil som naozaj spoločenstvo a za to vám ďakujem. Aj vám, prítomní hostia. Pán s vami. S duchom tvojím. Drahá rodina, nech na mocný príhovor Sedembolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, aj na príhovor svätého Františka, svätej Kláry vás žehná, ochraňuje a sprevádza dobrotivý a všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji a ohlasujte Ježiša svojim životom. Bohu vďaka. Aj vám vďaka. Ďakujem. Oddychnite si s Pánom Bohom. Dobrú noc. Ahojte.